Staňme sa dvojazyčnou rodinou. Projekt BILFAM Staňme sa dvojazyčnou rodinou je vedecko-výskumný projekt financovaný Európskou úniou programom pre celoživotné vzdelávanie. 125 rodín z 5 európskych krajín sa zúčastňuje tohoto dobrodružstva. Naratívny formát vytvorený Traute Taschner podporuje bilingvizmus v ranom veku. Dobrodružstva dinokrokov Hokusa a Lotusky, dvoch milých postavičiek z polovice dinosaurov a z polovice krokodílov, sú aktívne rozprávané a prežívané členmi rodín. Inovácia spočíva v tom, že rodinám sú poskytnuté konkrétne nástroje a tiež dôležité teoretické informácie, aby sa rodina mohla spoločne učiť nový jazyk, zabávať sa a užívať si spoločne strávený čas. Všetky rodiny boli zaškolené a majú osobnú a online podporu, množstvo aktivít, ktoré si môžu stiahovať z projektovej stránky a všetky krásne materiály dobrodružstiev Hokusa a Lotusky.